Čo sa stalo? Dievča niekto dobodal, má na tele viacero možných rán. Ja som to nebol. Takže toto je ten váš promyslený plán. Je to jedno veľké nedorozumenie. Keď proti nemu nenajdú dosť dôkazov, nebude tam dlho. Stačí len náznak podozrenia. A skončili sme. Prišla som vypovedať o svojom manželovi, Antonovi Holubcovi. Si mi kedy chcel povedať, že Johanie Dušekovej? Viem už celé mesiace, že vychovávam jej syna. Si myslíš, že som úplne sprostá? Ja mám pocit, že zlo sa valí z každej strany. Čo ešte príde? Dunaj k vašim službám. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.